Osobnosti z oblasti osobního rozvoje, které netřeba více složitě a náročně představovat. Už díky vaší reakci samozřejmě vidíte, že jména nejsou neznámá, ale doufám, že nějaké doposud neznámé informace se dneska od vás, respektive od vás, oni dozvědí. Takže, pánové, je to vaše. Užijte si letošní festival Uvědomění 2025 a vy si užijte naše dva krásný kluky. Honza s Marošem, díky! Raz, dva, slyšíme se. Tak, zveme všechny od piva k nám, pojďte. Počujeme sa? Ja sa počujem tiež, dobre. Tešíme se. Tešíme sa. Posadíme se, nebo co? Budeme? Neviem, počkáme ešte? Počkáme. Ja si to musím hlavne aj pozrieť, lebo ja sa priznám, že ja som teraz prišiel pred 5 minútami a musím si to trošku pozrieť, lebo toto je veľmi príjemné miesto. Ty si tu už tretíkrát. Já jsem tady po třetí. Vždycky to byla úžasná atmosféra a já věřím, že si to společně užijeme i dnes. Otázka je, pro co jste si přišli. To my samozřejmě nevíme. Nicméně, pokud budete dostatečně pozorní, tak věřím, že vám ta informace přijde. Protože takto já osobně vnímám, že funguje naše realita, kterou tak rád nazývám Matrix. A jsem moc rád, že tady dneska se mnou je Maroš, protože vždycky nám to krásně ladí. Je to člověk, který je taky studovaný, takže prošel si tou akademickou sférou, kde dost často narážíme na nějaká dogmata. Pardon, ano? Já se moc omlouvám, je tu někde lékař? Zde? Máme tady takovou věc a není to vůbec jako teďkon sranda, já většinou dělám hloupý vtipy, ale my jsme našli dítě, prosím vás. Dítě pláče a neví, čí je a neví, kde je tatínek. Jestli někdo identifikuje tady, prosím vás, dítě, tak si ho tady vyzvedněte, ať může lékař pokračovat ve své přednášce. Jmenuje se Jozífek. Prosím vás, ztratil se Jozífek, my jsme ho tu našli, je u nás za pódiem, identifikujte Jozífka, výměnou za iPhone 15 vám ho vrátíme. Děkujeme, Honzo, díky, omlouváme se za přerušení a pokračujeme v procesu. To jsou pak ty traumata, no, to vyřešíme. Áno, tak toto začína vždy, áno. Za 20 let, dobrý den, co se stalo, no víte, zatím nevím, ale mám matnou vzpomínku, že kdysi jsem byl na nějakým festivalu. Pošleš ho za mnou, my ho dáme na hypnózu a zistíme, že bol na pódiu a ešte sa aj stratil. Tak toto vzniká, ano. Já jsem nakousl, že vlastně my jsme si prošli nějakým akademickým vzděláním, které se nám snažilo předat nějaké vědění. A spousta z toho by se dneska mojí optikou dalo definovat jako dogma, které vytvořilo nějaký rámec, nějakou škatulku, do které se snažíme mnohé věci napasovat. Tak je něco, a já bych tady mohl rozebrat spoustu dogmat, která dneska, myslím si, že ta klasická medicína nám předkládá a už by bylo dobré z nich trošku vyskočit, tak je něco takového, co dneska vnímáš v psychologii, že vlastně nějakým způsobem právě toto se dělo a dneska už to vnímáš zásadně jinak? No, všetko sa zmenilo. No, je to veľmi zaujímavé. Ja si myslím, že ty to tiež cítiš v tej lekárskej sfére, lebo jednak na jednej strane som veľmi rád, že tá medicína, psychológia, psychiatria napreduje, takže stále tie vedecké informácie sú už lepšie a lepšie, také tie evidence-based, ktoré všetci teda milujeme, ale za tým je aj nejaký život, ktorý nie je stále pod evidence-based, nikto sme ho zatiaľ stále neprepátrali, takže sem tá psychológia sa uberá a za mňa je to veľký rozdiel 10-15 rokov dozadu, ako sa riešili napríklad tie traumy a ako sa riešia dnes, alebo ako sa môžu riešiť dnes. Lebo zisťujeme, že nie je trauma ako trauma, zisťujeme, že nie je potrebné dlhý beh
rozprávania a časových línií a podobných vecí. Zistujeme, že vieme ísť do traumy rýchlejšie a zistujeme, že ju vieme aj rýchlejšie opustiť. Takže psychológia napreduje a verím, že dobehne život, lebo ten život má obrovskú rýchlosť. Takže toto je za mňa tá dogma. Ale myslím si, že tak ako nás ten život učí stále viac a viac, tak upúšťame od tých akademických dogmat a spájame akademické dobré informácie so životom. Preto tu aj dnes sme, lebo hovorí za nás nejaká skúsenosť a ja sa teším, že tie dogmata končia, pretože oni nemajú ako prežiť do budúcna. Mhm. A asi se dá říct, že každý z těch lidí, kteří dneska tady s námi jsou, tak mají svůj příběh. Mají svůj příběh, který jejich mysl vypráví o nich samotných a vypráví jim o životě, o tom, jaký by život měl být, o tom, jaký by oni měli být, o tom, jak jejich zdraví by mělo vypadat, o tom, jak by se měli chovat, jaký svět by měl být. Takže dá se říct, že to je nějaký univerzální princip, kdy my potřebujeme, každý z nás, bourat ty dogmata a vyjít do nějaké nové sféry, která možná je tak uchopitelná ještě, jak má vypadat. Mm-hmm. Cítíš, že to je součástí každého z nás, že to není o doktorovi, který se snaží překročit nějaká dogmata medicíny, která už jsou omezující, která už jsou neplatná z určitého úhlu pohledu, nových informací, psychologie, která se to snaží toho člověka někam napasovat. Platí to pro nás všechny, že prostě teď tady mají lidi nějaké dogma, my máme nějaké dogma, které je potřeba uvědomit si a opustit. Vnímáš to tak? Presne tak, musíme sa hlavne, alebo mali by sme sa naučiť hlavne žiť. A to bez ohľadu, že ty si lekár, ja som psychológ, tu je kopec zamestnaní, kopec životných vecí, ale to, prečo tu my stojíme, dovolím si povedať, že nie je preto, že ty si doktor a ja som psychológ. Myslím si, že tu stojíme preto, lebo nás baví život, lebo začíname rozumieť životu, tak ako všetci ľudia, ktorí sem aj prišli. A je veľmi potrebné sa autenticky o tom rozprávať, že nie sú potrebné až tak tie informácie, nie sú potrebné až tak hľadanie tých všetkých zákulisných informácií a koho čo kde posunie ďalej, ale je potrebné sa trošku začať obracať donútra. A toto keď hovorím, tak zároveň to znie strašne zložito. Že čo to znamená, že obracať sa donútra? Čo to znamená, že mám možnosť žiť normálny život? Ale je to paradox toho života, že je to tak jednoduché, že sa nám to nechce prijať. My máme radi, tá myseľ má veľmi rada, aby veci boli zložité. Takže potom zložité budú. Potom pátrame, potom celý život študujeme, potom chceme mať 10 titulov pred menom za menom a môže sa stať, že ten život stále nepochopíme. Takže ja som aj preto veľmi rád, že sme tu dnes, lebo sú tu obyčajní ľudia, my sme veľmi obyčajní ľudia s Honzom, naozaj, že najobyčajnejší a som veľmi rád, že sa budeme môcť porozprávať aj o softveroch detí, aj o softveroch rodičov, lebo za tým je veľké kúzlo, podľa mňa aj že celého života. Mm-hmm. Když se podíváme na to, kým jsme, jo, to znamená, my jsme tady teď nějakým věkovým rozpoložení, jo, nějakým spektru. Tady jsou lidé, viděli jsme tady malé děti, no příště nevím, jestli je brát sebou, radši na ně dohlédnout. Každopádně jsme tady všelijakých věků. A pro každého z nás v současné chvíli platí nějaká pravidla toho našeho života a jak ten život vnímáme. Kým jsme se to vlastně stali? To je to, o čem hovoříš z hlediska toho softwaru, protože ať je nám teď 20, 30, 50, 60, tak ty pravidla, ty univerzální principy jsou pro nás všechny společné. To je to, co já vnímám, že každý je tady naprosto unikátní životní příběh. Se vším všudy, s tělem, který je naprosto unikátní, s myslí, která je naprosto unikátní. A přesto nás něco přesahuje, přesto máme něco společného, což nazýváme ty univerzální principy. Tak co je to, co říkáš ten software? Jakým způsobem vlastně
nás utváří ten software? To je taký môj slovník, že to telo, my sme sa už o tom bavili veľakrát spolu, že telo je nejaký biostroj, ktorý by sme teda mohli nazvať, že je aj hardverom. A software je nejaká mysel. A mám za to, že cieľom toho života, lebo my skutočne sa vnímame ako vedomie, ako duša, že aj keď sa veľmi ťažko pátra po tej duši, my ňou sme, čiže je to veľmi ťažké rozpoznať, že čo je to tá duša, no ťažko sa to rozpoznáva, keď si ňou. Skôr je lepšie rozpoznať ten software a ten hardware, lebo to je niečo prepožičané, dalo by sa povedať, na ten život. A ten software je veľmi zaujímavá vec, to je to, čo ma veľmi, veľmi baví, lebo ten software je napojený na tú hmotu a to je ten život. To je to, čo žijeme všetci. A záleží samozrejme na tom, ako veľmi rozpoznávaš svoj software, ako veľmi sa poznáš. Klasická otázka, že poznáš sám seba? Vlastne sa pýta, že poznám vlastne ja svoj software? Lebo momentálna taká etapa života je, že všetci chcú nájsť tú dušu alebo to vedomie. Ale čo keď tú dušu nemáme hľadať? Čo keď to vedomie nemáme hľadať? Čo keď máme dobre rozpoznať ten software? A ja vám garantujem z tohto miesta, ak máte vo mňa dôveru, že ten život sa okamžite stane perfektným. Ako náhle začneš rozpoznať software, nie ako náhle začneš hľadať dušu. Ako ju chceš nájsť, keď si ňou. To je veľmi ťažko sa rozpoznáva. Čiže toto je ten môj kľúč toho, že nemusím hľadať dušu, pre mňa je dôležité, aby som rozpoznal software. Ak budem vedieť, ako moja myseľ funguje, môj život sa v tej sekunde stáva jednoduchým. Všetko začne fungovať, lebo ja budem rozpoznávať software, ktorý je v mojej hlave. Čiže poďme sa zamerať na to, že poďme sa rozprávať o tom, že skúsime sa rozpoznať, čo to ten software je. Ten software má každá generácia úplne iný. A toto ma tu veľmi baví v tom živote, že rozpoznávať tie softvery. A teraz, keď sa na vás pozerám, ja si čítam tie softvery. A som požiadal Honzu, že Honzu, prosím ťa, niečo zatiaľ rozprávaj, lebo ja si potrebujem pozrieť softvery. Ja to bohužiaľ robím stále. A veľmi ma to baví a keď to začnete robiť aj vy, bude vás to baviť rovnako. Lebo je to neuveriteľná zábava. V tej chvíli človek prestane rozpoznávať dobré a zlé vlastnosti toho človeka. Na jednu stranu ich vidíme softverovo, ja ako psychológ, ty ako lekár, okamžite rozpoznáš ten software človeka, ktorý prišiel s nejakou nemocou, chorobou a ty to musíš najskôr prečítať, aby si sa v tom vedel orientovať. Čiže je to aj naša práca, ale je to aj naše hobby a bolo by skvelé, keby to bolo aj vaše hobby, lebo za tým je, že rovná sa perfektný šťastný život. To je môj taký tip, ako sa to robí. Takže rozpoznávam to, že každá generácia má úplne iný software a veľmi výrazne iný. Ja to teraz len narýchlo prebehnem to, ako to vnímam. Malé deti od 0 do 10 rokov zatiaľ nebudeme vnímať ako software. Kľudne mi do toho skáč, keď niečo. Nebudeme ich rozpoznávať ako software, pretože to je čisté vedomie. Tam ešte nie sú nachytané mentálne konštrukty, ešte sú tam není nachytané také tie ťažoby života. Dá sa povedať, že dieťa je veľmi duchovne napojené do tých 10 rokov a ten rodič, dá sa povedať, že je majster hmoty, lebo už vlastne sa orientuje v tej hmote, v tom hardveri akoby viacej. Čiže máme tu majstra duchovna, to je to dieťa, a máme tu majstra hmoty, to je ten dospelý človek. Majster duchovna ešte nemá zažité žiadne bloky, žiadne problémy. Dokonca deti nenachytávajú ani tie traumy nejako veľmi náročne. Oni sú veľmi v prítomnosti, lebo sú napojení na ducha a niečo sa stane, oni to príjmú, chápu to a poďme ďalej. Skôr je problém, keď ten rodič príde a začne z toho robiť drámu. Takže perfektná situácia teraz s malým chlapcom. Chlapec, to bol. Áno. Jemu sa zdá, že je všetko v poriadku. On sa proste stratil, trošku je vyplašený, ale bol hlavne vyplašený preto, lebo všetci dospeláci sa zrekli okolo neho a začali robiť bordel. Že niečo zlé sa stalo, ale on je v pohode. On je OK, lebo on vie, že tu niekde sú tu jeho rodičia, alebo že tu má niekoho a on je v pohode. On to bere, že v poriadku, lebo som napojený na ducha, všetko je v poriadku, som pod ochranou. Ale dospelák príde a povie, že problém. Samozrejme, tá situácia bola dobre zvládnutá, lebo chceme nájsť jeho rodičov, ale to dieťa začne vnímať, že čo keď niečo nie je v poriadku, lebo všetci tí dospeláci, tí veľkí majstri hmoty, tu okolo mňa bláznia a majú problém nejaký. Takže takto sa získavajú traumy. Deti do 10 rokov sú veľmi odolné traumám. Oni to proste neriešia. Oni nemajú prenastavený software na hmotu, čo je
najvzácnejšia vec. Lebo potom sa to celý život vlastne odnaučíme. Že odnaučíme sa byť vlastne napojení na hmotu. Takže deti od 0-10 rokov nebudeme riešiť, to sú čistí majstri duchovna. To sú šamani. Deti od 10 do 20 rokov, myslím si, že to je aj dobrý účel toho, prečo sme tu, sú deti, ktoré majú ako keby teraz najväčší problém. Je veľmi náročná doba, ale zároveň aj musím povedať, že kedy nebola. Vždy bola a vždy bude, lebo ten život je veľmi zaujímavý. Máme to tu radi kvôli tomu, všetci sem chodíme kvôli tomu, lebo nás to tu neuveriteľne baví. Je to tu ostré, zaujímavé, zábavné, je tu všetko. Takže veľmi radi sem chodíme. Ale čo ten malý človek, ktorý sa stáva z majstra duchovna, sa stáva majstrom hmoty od tých 10 do 20 rokov, tieto typy softverov, ako ich ja mám možnosť pozorovať, sú veľmi, veľmi vyspelé. Ešte tu nikdy neboli tak vysoké, kvalitné softvery, ako sú tieto deti. Majú ale jeden problém. Nerešpektujú hmotu. Tým, že sú duchovne veľmi vyspelé, lebo nemyslíte si, že toto, čo tu rozprávame, je pre nich akoby novinka. Toto oni všetko vedia. Oni nepotrebujú hľadať duchovné a ezoterické informácie. Oni ich proste vedia a majú ich uložené v DNA. Oni potrebujú sa naučiť hmote a to je ich aj najväčšia výzva, pretože ak sa niekto výborne rozumie duchovnú, tak je jasné, že mu narastie pýcha v hmote. Takže tieto deti od 10 do 20 rokov, ak sa vám zdá, že sú problémové, že berú drogy, že sú nezvládnutelné, že si robia, čo chcú, tak to je preto, lebo ten software je veľmi vysoko. Oni sú veľmi ďaleko duchovne a predstavte si, že príde rodič 40-ročný a začne im niečo rozprávať, že čo majú a nemajú robiť a oni ho čítajú už 3 kroky dopredu. Oni vedia, čo sa bude diať, čiže oni si s neho robia srandu. Alebo necítia ho ako oporu autoritu, lebo sú duchovne veľmi ďaleko. Takže sa stane ľahko, že ich proste nerešpektujú. Tieto deti vás začnú rešpektovať až vtedy, keď sa začnete s nimi rozprávať na ich úrovni. A to nie je tak ťažké. Nemusíte na to byť psychológ, ani lekár, ani neviem kto. Stačí ich len počúvať, lebo oni povedia. Stačí im dávať otázky a oni povedia, oni musia cítiť, že sú vašim kamarátom. Ak nebudú cítiť, že ste ich priateľ, tak vás preskočia o 3 kroky ďalej a budú všetko predstierať, že oni nepočujú, nevedia, že to sa ich nebaví, lebo oni sú tak veľmi ďaleko. Ich veľkou výzvou je pýcha. Je pýcha hmoty. Pretože bolo tu už veľa duchovných osvietencov a učiteľov, ktorí si mysleli, že ja som duchovne vysoko, takže hmota na mňa nemá vplyv. A veľmi sa popálili všetci v celej histórii, lebo tá hmota má svoje veľmi, veľmi silné pravidlá a napriek duchovnej vyspelosti sme v tom tele a tu platia pravidlá tela, čiže hardveru. A toto majú vlastne tie deti najväčšiu výzvu a preto tá správa ku nim je, že držím im veľmi palce, lebo príde čas, kedy sa budú musieť rozhodnúť, či ten software naplno využijú a vybudujú nový svet, to je už bude veľmi vysoký duchovný svet, alebo ich pýcha zoberie do problémov a častokrát sa stane, že takéto deti aj odídu z toho života. Bohužiaľ. Pretože sa im to tu nepodarí. Tá pýcha ich ovládne. Myslím si, že pri týchto deťoch sa ešte podržíme. Ja len to preletím ďalej, aby sme sa chápali, že čo tie softvery ďalej sú. Potom máme software od 10 do 30 rokov a to sú mladí ľudia, ktorí zasa majú pocit, že tomuto svetu niečo dlžia a musia tu urobiť nejakú veľkú zmenu v tom živote. Musia urobiť nejaký prevrat, musia zachrániť svet. Oni sú veľmi tvrdo pripravení pracovať a chcú veľmi veľa dosahovať. To je ich nevýhoda. Zároveň sú takí, že sú takisto veľmi vyspelí, lebo už majú ten vyspelý software v sebe. Ale zasa veľká nevýhoda je, že oni sú zaseknutí v tom, že potrebujú svoje uznanie. To sú tie sociálne siete, to je tá pozornosť obrovská. Oni potrebujú obrovskú dávku pozornosti, čiže sú závislí na pozornosti. Potom je tu generácia od 30 do 40, tam sme my, to sú rodičia. Tieto typy softverov sú také, že nemajú už našťastie tie strachy tých starších softverov, ale zároveň majú pocit, že potrebujú byť neuveriteľne zodpovední. Takže im zašíbalo zo zodpovednosti. Tak strašne chcú tie deti naháňať a hovoriť im, čo je správne a čo správne nie je a že sa to musí a nemusí. Oni majú pocit, že musia teda držať, že sú teda v tom prime time a že musia držať ten život a zašíbalo im zo zodpovednosti. Nevšimli si, že to prehnali, že tie deti si ich vôbec, lebo sú ďaleko softverovo, že to na nich neplatí. Takže toto je tá generácia rodičov. Čiže rodičia, pozor,
kľud, vyfúknite si, preto ste sem aj prišli, pustite trošku paru a bude to oveľa lepšie. No a potom sú staršie softvery, to sú tie softvery, ktoré zažili veľmi ťažkú dobu, ten postkomunistickú dobu, a tí majú veľa strachov. Majú veľmi veľa strachov, veľmi ťažko sa s nimi narába. Ty ako lekár určite to vieš najlepšie, že veľmi ťažko sa robí s pacientom, ktorý príde plný strachu. Ty mu vysvetľuješ, čo presne je treba urobiť, ale ten strach mu to nedovolí. On sa vráti znova a ty vidíš, že tá zmena tam nenastala, lebo oni nepustia ten strach. Čiže oni majú najväčší problém vlastne bojovať s tým vlastným strachom, lebo prišli akoby z tej doby. A zároveň ten software nie je tak vyspelý, aby sa napojil technologicky na to, čo je tu teraz. Zároveň tu danosť má, ten potenciál má, ale musí zamakať, a keďže tam je veľa strachov, tak to býva častokrát problém. Preletel som to teraz v rýchlosti, aby ste vedeli, že o čom je reč, a poobzerajte sa okolo seba, lebo tým pádom tie softvery rozpoznáte takisto sami. Nie je to taká veľká veda, že deťom nerozumieme, nedá sa deti zvládať. Len častokrát, keď príde za mnou nezvládnuté dieťa, tak si zavolám rodiča a s rodičom robím tú terapiu, lebo tam je problém. Verte mi, tie deti, oni sú veľmi veľa napojené na vedomie. Oni veľmi veľa majú dobrú akoby intuíciu a vedenie. Ale predstavte si, keď sa dostanete ako šikovný poviem to tak, nech sa nikto neurazí, medzi blbcov, tak to dieťa zrazu si začne robiť, čo chce, prestane si ich vážiť. A teraz samozrejme majstri hmoty nie sú blbci, ale zabudli na duchovné nápojenie, lebo sú príliš v tej hmote. Takže to dieťa to rozpozná, vidí, že ten rodič nie je napojený na intuíciu, a čo urobí? Prestane si ho vážiť, pretože je treba si uvedomiť, že dieťa do tých 10 rokov vníma svojho rodiča ako Boha. Čiže keď tento Boh príde a povie napríklad, že nebudeš sa hrať s iPadom, a to dieťa sa pozrie, že dobre, takáto je požiadavka, a za chvíľku príde do jeho izby a vidí, že drží telefón. Tak čo to dieťa urobí, že môj Boh mi niečo hovorí a zároveň nerobí to sám, tak ja nemám prečo ho rešpektovať. Mhm. Krásně si to pověděl, krásně si nás zorientoval tématu. Já jsem někde na přechodu toho blbce, který prostě to drtí tou zodpovědností a který se občas může posrat strachy, protože já mám 43, a pak tam mám ty malý šamany. Jo, to jsou takový malí hajzlíci, ty šamani. Ano, Já prostě mistr hmoty, jo? A každou chvíli prostě přijdou s něčím, čím mě přinaserou. Tak. Já chápu, že šamani vždycky asi, jako ty máš velkou zkušenost a můžeš nám říct, jak to s těma šamanama bylo. Protože prostě, já nevím, jestli mají za úkol nás takhle jako vydráždit, aby jsme si samozřejmě něco nového uvědomili nebo posunuli. Jo? Protože opravdu protože ty si nám to hezky popsal, a teď je tam nějaká jako srážka vlastně. Jo? Ano, je tam srážka, tam je malej šamánek, že jo? Ten si chce dělat, co chce, vole si mě načte 3 kroky dopředu a já jsem v prdeli už, jako když vcházím do dveří, že jo? Aby si mě povodil šamánek, že jo? Já mám 2 takový šamánky, 3 a 7 let, jo? Ti si mě vodí jako... To je ideální věk, ideální šamanský věk. Ano, ideální šamanský věk, určitě, no. Já prostě na vodítku tam, jo, načtenej 3 kroky dopředu. A takže, jak je to s tou srážkou, jo? Já to vnímám tak, že všechno je o nějakým zákonu hormeze, prostě všechno se nějak teda přelívá, vyvažuje. Co máme teda my si tady vlastně jako zprostředkovat? Jo? Co si máme vzít my tady v tom období těch 30-40 let, aby jsme nějakým způsobem se posunuli? A co právě ty děti, řekněme těch 10 až 20 let, 20 až 30 let, aby zase jim to pomohlo, aby je nezničila třeba ta pýcha té hmoty. Ano. Jak to vnímáš? Teraz si povedal kľúč života, lebo o tom toto je, že naučiť sa kooperovať a naučiť sa vlastne rozpoznávať, že aké sú moje výhody môjho softveru a aké sú moje nevýhody. Keď to teraz zoberiem na nás, my 40-tníci už vieme, že nám zašíbalo zo zodpovednosti, ale vieme, že sme naozaj veľmi silní, že sme v najsilnejšom majsterskej pozícii hmoty, čiže rozumieme aj životu.
Takže preto my prístupíme k tým deťom a my ideme hovoriť, že čo všetko majú a nemajú. My sa tak cítime, že my tomu životu už rozumieme, však ja už viem, že keď tam pôjdeš, padneš, ublížiš si, keď urobíš to, bude to v pohode. Takže my sa cítime ako majstri hmoty, takže toto je naša úloha, že trošku ísť dole, trošku ísť vlastne si uvedomiť, že tá zodpovednosť nie je všetko a začať počúvať toho šamana. Najskôr sa ho začať pýtať, ale nemôžeš sa ho začať pýtať len tak, lebo on na teba kašle, že on je šaman. Takže on má napojenia... Na to už jsem přišel, že úplně lehce to nepůjde. Tak. Šaman musí najskôr zistiť, že si jeho kamarát, že si jeho parťák. Nelen kamarát, lebo keď si kamarát, tak to znamená, že donesieš mi, čo ja teraz potrebujem. Ale on musí zistiť, že si jeho parťák. To znamená, že ty prídeš k nemu, opýtaš sa ho, vytvoríš si samozrejme ten parťacký vzťah, to nejakú dobu trvá to je tá trpezlivosť, čiže to je zasa tá výzva pre nás 40-tníkov. My si myslíme, že majstri hmoty, čo kto nám bude hovoriť, my predsa vieme, ako to je. Takže tam už je tá práca obrovská. A zrazu jedného dňa to dieťa, ten malý šaman si uvedomí, že na niečo ťa potrebuje, že si aj ty majster. On to uzná, lebo si mu párkrát dobre poradil a zároveň počúvaš jeho potreby a dokonca si párkrát urobil aj to, čo on povedal. Takže zrazu majster rozpozná majstra. Vtedy začína umelecké dielo medzi rodičom a dieťaťom. A věřím, že vlastně nám v tom může bránit ta naše pýcha, jak jsme zmínili to téma pýcha hmoty, pýcha ega. Můžeme říct, že teda zase, pokud jejich rizikem je ta pýcha té hmoty, to znamená, že ji pohrdají. Ano. Pohrdají tou hmotou, nějaký tělo, toto, jo. Tak my zase jsme v píše, která zase pohrdá teda tím duchovním směrem. Tak, presne tak, lebo už sme zabudli. Všimni si, samozrejme všetci ľudia, ktorí sa teraz zaujímajú duchovno, myslíš, že prečo sa zaujímajú o ňo? Pretože cítia, že to je jedna ich časť, ktorá im predsa chýba. Oni sa už stali majstri hmoty, už chápu ten život, ako to tu funguje, pravidla života, ale zabudli, že sú duchovné bytosti. Takže tebe to začne chýbať. Tak ako ten malý šaman rozpozná, že keďže som už tu a mám ten hardware, ten biostroj, to telo, tak ja sa musím naučiť tie pravidlá hmoty, lebo dlho tu nezostanem a budem mať problémy. Takže takisto aj ten dospelý cíti, že potrebujem sa opäť spojiť so svojou intuíciou, so svojím duchom, aby som mohol fungovať na obidvoch stranách. O toto sa jedná, o nič iné. Je to len túžba sa vrátiť vlastne alebo do toho svojho plného potenciálu. Mm-hmm. To znamená, já v tom slyším, že lidé často, samozřejmě děláme takovéto setkání, vyhledáváme nějaký mentory, nějaký šamany, ať je to kdekoliv po světě. A přitom máme ty nejlepší, máme doma často. Tak, je to presne tak. To duchovno nie je potrebné hľadať, pretože je nakodované v nás, to je v našich bunkách. My sme sem s tým prišli a s tým aj odídeme. Takže prvá informácia je, že to nemusím ísť niekam hľadať. Môžem byť hladný za informáciami, to je trošku niečo iné, to si vyžaduje proste mozgová činnosť, lebo tá inteligencia, to IQ proste si pýta druh informácií. To je tá akademická, ako sme sa začali baviť, to je tá akademická akoby chuť získavať informácie. Preto aj tá psychológia, aj tá medicína je do určitej miery krátkozráka. Ona má svoju funkciu, majstrovskú zónu, ale na iných už sa potrebuje vlastne spojiť s niečím iným. A to niečo iné je práve to duchovno. Čiže duchovno sa nechodí učiť, duchovno sa proste začne spomínať. Ja používam toto slovo, spomeň si, že si duchovná bytosť, lebo všetci ňou sme. To nie je, že ja viac, ty menej a to neexistuje. My sme jedno. To musíte najít svého ducha. Tak. Jo? Choďte poctivě hledat každý den svého ducha. Tak. Třeba do lesa, jestli náhodou tam nebude někde skrytý. Tak. Potom nám povedzte, či tam bol, lebo tam nebude. Bude určite vo vnútri a on stále komunikuje. Takže keď ten majster hmoty si neustále myslí, že rozumie už tej hmote, a to častokrát chybujeme veľakrát ešte, tak namiesto toho je treba proste len pustiť toho ducha dovnútra. To znamená, že si len tak sadnem, uvedomím si, že ten duch je vnútri a začnem ho počúvať. Že kde je ten duch? Namiesto toho, aby som ho išiel hľadať von na prednášky, rôzne veci, tak proste prvá vec je vždy to uvedomenie, že ten duch je vnútri. A k tomu neveríš, tak ešte budeš musieť chodiť na veľa prednášok.
Takhle, Maroš je výborný markeťák různých takových akcí, jo, protože na základě tohoto vyplývá, že festival uvědomění můžeme zavřít. Stačí jenom si sednout a pobít se svým duchem. Samozřejmě tyhle akce jsou krásné v tom, že můžeme sdílet tu přítomnost, že se můžeme nalaďovat, jak ty jsi zmínil, i uvědomit si, jsme na festivalu uvědomění, takže něco nového si pro sebe uvědomit. Ja som veľmi rád, že ma doplňaš, lebo Honzo ma už pozná a on vie, že ja hovorím veci z určitej strany a to znamená, že on povie zo strany, že som výborný markeťák, lebo ja to všetko kazím. Ja prídem, ja to proste kazím, ale to nie je samozrejme kazenie. Ja hovorím veci tak, ako sú a ako je ich treba navnímať a potom sa tu poďme stretnúť všetci a poďme mať zábavu. Ale najskôr sa poďme odložiť tie vyplašené tváre a o tom sa tu teraz bavíme. Že odložiť tú vyplašenú tvár, čiže uvedomiť si, že som duch a potom nám bude veľmi príjemné sa stretávať. Tak som to myslel. Čiže preto som... Já vím naprosto. Já nechci teď vyznít jako ten, kdo šije a kritizuje klasickou medicínu, protože, jak říkáš, má tady svoje místo, zachraňuje životy, akutní stavy a tak dál. Pro mě, jako člověka, který vlastně vzešel z toho systému a stal se tím, který hledá tu rovnováhu, protože jako lékař bychom se mohli považovat ještě za ty větší mistry hmoty. To je protože velmi zajímavá výzva. 6 let, že jo, studujeme tu hmotu, jak to tam teda je, jaký každý výběžek kosti se nazývá, jak to tam funguje. Takže bychom se mohli tvářit, že jsme teda opravdu ti mistři té hmoty. A myslím si, že ta medicína je jako, aniž bych chtěl teďka vyznít jako kritik, ale je vlastně symbolem té pýchy toho ducha. Áno, výborne si to povedal. Som veľmi rád, že si to tam vlastne zachytil. Toto je najdôležitejšia informácia, že my všetci musíme zachytiť, že kde je tá moja pýcha. V čom ja mám v tom živote svoju pýchu. A presne si to povedal. Tá medicína, preto klobúk dole pred všetkými, lebo ty keď získaš medicínsky titul a ty nám o tom povieš, vtedy okamžite ten software sa na to napojí a zrazu si myslí, že výzva, áno, a výzva nastala. Presne. Ano. A to je asi v tom duchu, že vlastně ta pýcha, která... A je potřeba jenom vidět ty věci, jak jsou. Ano. To není o tom hodnotit na dobré nebo špatné, jak to sám si říkal, ty zkušenosti dobré, špatné, o tom to není. Jsou věci tak, jak jsou. A ta současná medicína tím, že jako je do nějaké míry ten mistr té hmoty. A určitě je to třeba i to je ta světlá stránka. Tak. A pak je tam ta velká stinná stránka, což je ta pýcha, že jo? Ta pýcha toho, že já vím, že za mnou přijde tady člověk s autoimunitou, onkologií, cukrovkou a já vím, že je nevyléčitelný. Já to vím, protože já jsem mistr hmoty, který tady na to celý život studoval, má PhD profesury, zkoumal to, dělal výzkumy a já to vím. To je za mě projev pýchy toho ducha, kde vlastně docílíš potom nějaké hranice, narazíš na nějakou hranici, kde vlastně po nějakou dobu vypadá, že to všechno jako roste, že to je jako výborný, jo? Že jsou skvělý léky, zachraňujeme životy prostě, jo? Teď je to úžasný, žijeme dlouho, protože medicína nám pomáhá přežít. A zároveň vedle toho nám roste množství nemocných lidí, kteří jsou v prdeli. Tak. Jo, kteří jsou prostě nešťastní, nemocní, fyzicky, psychicky a to nám tak jako vedle toho roste. Vedle toho, jak rosteme technologicky, jo, a pomalu už tam roboti, jo, operujou a já nevím, co všechno dneska už máme k dispozici a furt se tak jako plácáme, potom ty vole, my jsme dobří a vedle toho čím dál víc lidí je nemocných, jo, incidence chronických chorob je prostě pandemická a tam podle mě někde narazíme na tu hranici, kde si prostě nevšimneme, že jsme té hranice, že jsme na ní narazili. Že jsme narazili na to, že nemůžu řešit jenom hmotu. Ten majster hmoty si to nestihne všimnout. Nestihne si to všimnout. Je to ten současný stav a je to, že teďka jsme někde už možná, že se z toho začínáme jako probouzet? Áno, začíname sa z toho prebudzať, lebo presne preto, čo si povedal, že my síce sme stále väčší majstri hmoty a máme stále väčšie prúsery.
Takže niekde je chyba. A tá chyba, tým, že sa o tom my tu rozprávame, všetci ľudia vedia, že a cítia to, lebo každý má zažitý ten svoj život, každý vie, ako ho žije. Napriek tomu, že sa snaží, ako chce, niečo sa tam nedarí. Takže je to veľmi základná symbolika. Mimochodom, tá šamanská kultúra presne hovorí, že vy, gringovia, ste majstri v technológiách a v tom, ako oni vyslovene jednoducho povedia, že vy viete, ako rezať. Pamätám si to doteraz, ako to povedali, že vy viete rezať. Vy ste výborní v rezaní, čiže rozumiete tomu telu, poznáte každú kosť, každú žľazu, každé nápojenie, rozumiete tomu a viete to odrezať. V tom ste skvelí. Ale to liečenie, to ešte sa budete musieť naučiť, lebo ste zabudli byť majstrami ducha. Ano. Ste majstri hmoty. No a my vlastně teda se nějakým způsobem se jeví, že kdykoliv se něco začne vychylovat na nějakou stranu, tak v průběhu života, dějin, epoch, tak se to zase začne někam vracet. To znamená úplně jako kdyby začaly ty paprsky, ty mostíky mezi tím, co můžeme nazvat tou vědou, tou vážnou vědou o té hmotě, jak to teda všechno je, a tím, co bychom nazvali spiritualitou. Tak. Že se začínají tvořit ty mosty. Tak. A ty si to aj predtým pred chvíľou povedal, my ideme do tohto typu života, z čoho sa neuveriteľne teším a nemáme sa tomu ako vyhnúť. Preto som hovoril o tých mladých softveroch, lebo to sú softvery, ktoré to vybudujú. Oni sú tu na to, prišli preto s tým, nie preto, aby tu si robili srandu zo svojich rodičov, aby boli stále 3 kroky popredu. Oni majú veľmi dôležitú úlohu, len samozrejme majú svoj čas na dozretie. To je do tých 20 rokov, kedy majú možnosť sa rozhodnúť, či ich zobere tá pýcha, pretože nerešpektujú hmotu, lebo im je jedno, že ty si majster hmoty, im sa to nepáči, lebo oni vedia, že sú majstri ducha. Len takisto je tam tá pýcha, alebo sa pretočia do opačnej strany a zistia, že týmto softvérom, ktorým prišli, majú vybudovať úplne nový svet. A my sme teraz na veľmi takéto zaujímavej epoche. Ja to ale nerad hovorím, že teraz sme, lebo vždy sme boli. Ano. Tá evolúcia je vždy veľmi zaujímavá, vždy bola, ale sami cítime, že za posledných 20 rokov máme tu obrovský nárast technológií, máme tu sociálne siete, máme tu prísun informácií, máme tu obrovské množstva dát a máme tu už aj prístup k duchovnu, lebo už sa o tom veľa rozprávame, tých informácií je už veľa, už len začať to robiť, ale tie staršie softvery sa teraz musia ako keby vyladiť do rovnováhy, byť opäť majstrami hmoty aj majstrami ducha a tie mladé softvery, tie majú vybudovať nový svet. Takže preto, ak sa ma pýtaš, či to vidím pozitívne, vidím to veľmi, veľmi pozitívne a veľmi sa na to teším. Ja si dokonca každé ráno, alebo teda v priebehu dňa si niekedy začnem usmievať ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedia, o čom to je, lebo ja si v tej chvíli uvedomím, že ma to tu neuveriteľne baví. A tak strašne by som to poslal každému a keď sa ma niekto opýta, že čo ma tu baví, tak toto, čo som teraz povedal, že naozaj ideme do veľmi zaujímavej doby a mladé softvery nás idú naučiť, ako sa vrátiť naspäť do ducha. My im ideme odozdať informácie hmoty a ideme do veľmi zaujímavej epochy fungovania. Do veľmi, veľmi zaujímavých spôsobov, kedy sa medicína prepojí s duchovnom, kedy sa psychológia prepojí s duchovnom, kedy budeme vedieť liečiť ochorenia aj technologicky, ale aj vyspelým vnímaním, lebo budeme chápať, čo choroba znamená. A to je tvoj každodenný chleba. Ja mám kvôli tomuto rád tú tvoju prácu a to všetko, čo robíš a veľmi si ťa za to vážim, lebo ty upozorňuješ na to, že poďme sa naučiť alebo zoznámiť, čo to tá choroba je. Nezatvárajme pred ňou oči, lebo niekde niečomu nerozumieme. Keďže štatistiky stúpajú, niekde nám niečo uniklo a ty máš veľmi dobré vysvetlenia na to, čo choroba je. Skús povedať, ako ty vnímaš chorobu. Čo to je za vec? Pro mě je to informace. Jo, je to informace o tom, jakým stavu je ta moje vnitřní rovnováha. Ono někdy mi tam šlo to slovo informace o nerovnováze, ale ono to není vlastně nerovnováha, protože to tělo neustále je v rovnováze. I nemoc je rovnováha. Jenom posunutá od toho, co třeba vnímáme jako zdraví, ale proč je posunutá? A já si myslím, že právě ta dnešní doba je o tom, a já osobně, můj příběh mě vedl k tomu, jsem hodně zkoumal to duchovno, hodně jsem chtěl jít tímhle směrem, říkal jsem si, aha, tak to je jenom o mysli a šel jsem trošku až vlastně na tu druhou stranu, ano. Možná do té pýchy té hmoty, že jsem si říkal, ta hmota, to se nějak jenom tak jako má přizpůsobit, jo, to má jako jenom následovat.
A teď čím dál více vracím zase k tomu tělu, ale z úplně jiného pohledu zás trošku, tak. Než jsem byl naučený na medicíně. Jo, jakým způsobem právě třeba funguje tělo jako nějaká dokonalá biobaterie, jaký tam máme ty nanomotory, jo, jakým způsobem, proč jsou důležitý cirkadiální rytmy. Tady vidím obrovské množství potenciálních klientů se slunečními brýlemi. Jo, to je to, čím lidi pořád budu srát a já tím chci být zapamatován. Prosím vás, pokaždé, když mě někdo potkáte a budete mít sluneční brýle, tak si řeknete, a sakra, Honza jde. Jo, strčte si je do kabelky, nechci říct do jeden ruský profesor řekl, sluneční brýle jsou nejhorší vynález člověka. A proč? Protože když jste tady byli, a já chápu teď, že vás uvádím v rozpaky, ti, co máte ty brýle, OK, fajn, díky, kámo, si je sundal, díky. Tak my se tady totiž bavíme o tom, že pýcha z mého pohledu, a byla tady nádherná ta předchozí diskuze, já jsem za to moc vděčný, protože jsem neznal ty lidi a byli skvělí. Byli skvělí, to povídání bylo výborný a padla tam jedna zásadní věc. Ego chce všechno vojebat. Ano, správně jste zareagoval. Je to tak. Je to ta zkratka. Je to to, že místo toho, abych já si z pozice vědomí si toho, že chci být mistr hmoty a samozřejmě mistr ducha, tak musím mít vědomý vztah ke slunci. Tak. Jak můžu mít vědomý vztah k tomu, co historicky napříč bylo uznáváno jako Bůh, božství a pozor, pýcha ducha, medicíny z toho udělala zlo největší. Jo, já nechápu, že teď všichni nemáte prostě už rovnou, vám tady nenaskákaly nádory. Protože slunko je svině. Samozřejmě, že jo, to tam zapálí se to a je z toho rakovina. Hovno. Ono se to natáčí, že? Se vždycky rozvášním, ty. Vždycky já se tady. Prosím vás, nedávejte to na ty YouTube, anebo nedávejte to, jo? Doufám, že nás smažou. Doufám. Jo, to znamená, že my se vracíme k té pokoře hmoty a pokoře ducha. A k tomu patří mimo jiné vědomý vztah ke slunci, takže nesnažte se to vojebávat. Tam neexistuje zkratka. Ta zkratka je, když si nasadím ty sluneční brýle, to je ta zkratka, kde se rozhodnu to, že já nebudu mít vědomý vztah ke slunci, protože to svítí jako svině. Tak. A mě z toho pálí očička. A každému už je uprdele, že tam je nějaký systém, který prostě je naprosto precizní a vylaďuje s každým světelným paprskem váš centrální nervový systém a na epigenetické úrovni aktivuje přesně ty správné geny na základě toho, jaká ta vlnová délka dopadne na ty receptory v tom oku. A pak se lidi diví, no víte, pane doktore, já se vždycky spálím. No to prdele, protože nosíte brýle. Presne tak. Jo, a už jsme zase... A v čem jsme, aby jsme teďka tady nebyli kritici nějaké prostě, jo, a teď zase mě budou všichni udávat, ty vole, Honza, vrah, vole. Jde o to, navnímat si to, o čem tady mluvíme, za těmi slovy. A za těmi slovy je, co znamená ve skutečnosti pokora. Co znamená pokora? Co je pokora hmoty a co je pokora ducha? To je to, co je za těmi slovy. A my to můžeme uchopit z pohledu hmoty a můžeme to uchopit z pohledu ducha. Tak. Říkám to správně, prosím tě, řekni mi, že to říkám dobře. Vole. Všetko mu to verte. Díky. Mu to verte. Děkuju. Bože, to jsem se zase... Mne je veľmi mi je príjemné sa na teba pozrieť, lebo ja vidím, že Honzo máka proste. Honzo máka, on každý rok vidím iný software. Díky, kámo. Snad je to ten lepší upgrade. Tak. Víš, jak někdo má vždycky software, že si stáhneš něco někam do počítače, ty vole, do telefonu a pak si řekneš do prdele, vole, co to je, to nefunguje od té doby. Tak. To není ono, doufám. Ne, je to ten lepší. Je to ten lepší prípad, lebo Honzo má dobré srdce, má veľké srdce a aj ho to tu dobre sere.
Hej, preto ten software stále ide, je updateovaný a je stále lepší, lebo sú to jednoduché princípy a samozrejme sú na to určení ľudia na celom svete, ktorí majú odozdať určitý typ informácie a Honzo je presne jedným z nich. Tie slnečné brýle, ja si pamätám, keď si to povedal prvýkrát. Nasral jsem tě? Neblázni. Ne. Naopak, ja som videl to, čo sa spustilo, akoby tá Jo. kritika voči tebe. Ano. A to, čo sa vlastne dialo. Ja tie slnečné brýle, vždy som ich vnímal, že to je módny dizajnový doplnok. Jediná vec, ktorá to splňa, je toto za mňa. Inak to nemá absolútne žiadnu funkciu. A tie brýle, my sme na to zvyknutí, lebo zasa do psychológie to prehodím trošku, keď tam to sebavedomie niečo robí problémy, veľmi dobre si je nasadiť tie brýle, lebo oni sú vlastne ochranný prvok proti všetkému celému svetu a majster hmoty sa zrazu začne hanbiť pred svetom, tak si dá tie okuliare, tam je to veľká vec. A druhá vec, samozrejme zdá sa nám, že cez tie okuliare vidíme lepšie, že nám nesvieti a podobne, ale ako je možné, že nechceme, aby nám svietilo, keď tento biostroj je utkaný z toho slnečného žiarenia. Takže kedy nám ušla základná vec, kedy sme sa dostali do pýchy? Šaman povie, že pýcha alebo pokora je jediná vec, ktorú diabol nevie napodobniť, inak vie všetko ostatné napodobniť. Toto je jediná vec, ktorá mu nejde. A kedy sme sa dostali do toho, že majster hmoty si povedal, že nerešpektujem slnko, nerešpektujem to telo, ktoré mi bolo dané, ten biostroj, ktorý je napojený na to a ja si tu idem robiť po svojom. Kedy sa nám toto stalo? Druhá informácia je aj naozaj akoby technická. Teraz to poviem akoby z hľadiska aj tej psychológie. Keď už niekto akoby nepočuje túto informáciu, ktorá zaznela, nepočuje za tým to, čo je za tým povedané, tak poďme si to povedať technicky. Čo to je tie brýle? Šišinka, ktorá je jeden z najdôležitejších orgánov v mozgu. Ja ju volám, dneska mám plné ústa šamanov, ale pochopíte prečo. Šišinka je šamanom pre tvoje telo. Ona všetko riadi. Ona riadi to, že ty ideš večer spať, lebo začne vyplavovať melatonín. A ten začne vyplavovať preto, lebo slnko zašlo. Čiže šišinka sleduje cez oko, presne ako si hovoril. Šišinka je napojená na oko, preto je to šaman, lebo to riadi všetko. Cez oko samozrejme príjmame celý život. Ja hovorím vám, že vedomie je za očami, lebo tam je tá šišinka, tam je ten šaman, ktorý riadi celé telo. On začne hormonálne reagovať, endokrinne, lymfatický systém, všetko začne riadiť. Čiže nasadím si brýle a šišinka rozpozná, že je tma. Čiže začne vyplavovať melatonín. Už chápeš, prečo sa spáliš? Pretože tvoja koža prestane byť chránená, tvoje telo, lebo ty si dal informácii tvojmu telu, že ideme spať. Lebo si nasadil brýle. Preto sa spáliš, preto ti hrozí rakovina, lebo rakovina kože, pretože si prestal rešpektovať hmotu. To je to, čo sme sa bavili pri tých mladých. Oni majú túto najväčšiu výzvu. Oni došli nadúpaní duchovne, ale zabudli, že sú v tele, alebo ešte si to neuvedomujú a majú pocit, že predsa duchovno je vyššia ako hmota. Tak ja toto môžem kedykoľvek. Nie, naopak. Keď som v hmote, ja musím dodržiavať to, čo je. Ja najčastejšie hovorím vám, keď sa dnes spolu my dvaja opijeme. Myslíte si, že budeme mať zajtra opicu, alebo nie? Určite áno. Pretože to sú pravidlá hmoty. Úplne jednoduché a normálne. To sú pravidlá hmoty. Ak sa dnes opijem, zajtra mi bude zle. Jednoduché. Toto je hmota. Jednoduché pravidlá. To znamená tá šišinka. Ona potrebuje cez deň príjmať slnečné svetlo cez oko, aby serotonín mohol pracovať a aby som mohol byť tvorivý, aby som sa sem mohol postaviť na pódium s Honzom a aby som tu mohol predviesť umelecké dielo. To všetko robí serotonín. Serotonín robí to, že ráno vstaneš, ideš do práce, tvoríš, staráš sa o deti, o rodinu, pomáhaš, si dobrým človekom. To je serotonín. A ten serotonín je aktivovaný slnečným žiarením. Takže preto je to vysvetlenie, že ako náhle si dáš tie slnečné brýle, kľudne ich nos, nikto ti ich nezakazuje, kľudne ich môžeš ďalej nosiť. Ten čas príde, keď si uvedomíš, že nerešpektuješ hmotu a si niekde medzi majstrom hmoty a majstrom ducha. Ale ty si niekde medzi. A to je to, kde vzniká choroba. A já jsem... Děkuju.
někdy to může působit tak jako přísně a já když to někde prezentuju, tak jako jsem potom za nějakýho jakože extrémistu, že to je extrémní Honzi, jo. Já jsem taky nosil sluneční brýle, taky, protože jsem to neměl ve vědomí, já jsem tomu nerozuměl. Ale my jsme tady od toho, aby jsme věcem porozuměli, aby jsme dělali, co se dělat má a nedělali, co se dělat nemá. Protože lidé furt obrážejí nějaký festivaly, poslechnou si to, jo, dobře mluvili, no, tam poskakoval, vole, jo, zase s těma brejlema, vole. Pak se vyjde tady z těch dveří, tam to rozhoduje, tady z té brány, až vyjdete ven. Tam to rozhoduje ten každý jeden den, ten každý jeden návyk, který buď je vycházející z pokory hmoty a pokory ducha, nebo z pýchy hmoty a pýchy ega. Každý jeden ten návyk, každý to jedno malý rozhodnutí po té cestě. Protože když Maroš mluvil o serotoninu, tak tam jsou další samozřejmě látky jako dopamin. Jo, dneska je obrovská věda kolem levného dopaminu. Bylo to tady v té předchozí diskuzi o sociálních sítích. Loni Martin Stránský, co dělají technologie s vývojem mozku dětí. Protože my naopak vystavujeme ty receptory tomu modrému světlu v naprosté přemíře, což je to světlo těch obrazovek a těch televizí. Tak a co dělá dopamin? Dopamin nás motivuje k tomu něco dělat, jít nějakým směrem, starat se o rodinu. Nebo cokoliv, co nás baví, jo, být kreativní, jít si za svým snem. A to modré světlo to takhle z vás jako upír vysává. A vysává to právě, a rád si poslechnu názor Maroše, vysává to z těch mladých lidí, kteří možná potom mají trošku horší motivaci k tomu jít si třeba za něčím, třeba ve hmotě. Jo, protože ten levnej dopamin je zase levnej. Cokoliv je levný, tak dost často je na hovno. Jo, nechoďme levnou cestou života. Život není přece levnej. Život má obrovskou cenu. Kolik cenu? Jakou cenu má tady tohle? Jakou cenu má tenhle biostroj můj? Kolik? Kolik bych za to dal? Jakou cenu má moje mysl? Kolik? Kolik stačí? Kolik chcete z toho odevzdat korporacím a dalším věcem? A přitom je to na nás ho ocenit. No a vy řeknete, ale má to tady špíček. No zas tak dobrý to není, Honzi. Jo, viděla jsem to v zrcadle. No. Ne, je to zase o tom, je to jenom o tom návratu. Je to o návratu k hodnotě. Je to o návratu ke kvalitě. Je to o návratu k jednoduchosti, přirozenosti. A potom ten život sám se postará o sebe. Sám. Čím? Že ten biostroj bude fungovat fantasticky. A bude odolný. A bude mít spoustu energie. A naše mysl bude fungovat jako bystrá mysl. Naše tělo bude fungovat do vysokého věku zdravé. Ano, jde to, vážení přátelé. Jde to. Honzo, ty si niekedy robil štúdiu alebo pozeral si štúdiu, ako to telo naše, tento biostroj, akú má trvácnosť, že lebo to sú vynikajúce vedecké už informácie, že ako dlho môže toto telo, ktoré máme, a ja teraz poviem vec, že do budúcna, do evolučnej doby tieto tela sa budú predĺžovať, tá ich životnosť, ale niekedy si sa stretol s vedeckou informáciou? Jednoznačně. Povedz. Jednoznačně. Ten můj první profesor, který mě velmi ovlivnil, profesor biofyziky, který mi to všechno postavil, jo, tady Honzi píchá, tady píchá hmoty, je to tak, tak a tak. Říkám, aha, trhal jsem tam vždycky diplom, zahazoval a šel jsem do té pokory v rámci možností, že jsem sklapl, co je ta pokora, sklapnu krovky a řeknu si, OK, fajn, nevím všechno. To je to moje oblíbené, všechno je jinak. A ten profesor tenkrát střízlivý, úplně nejstřízlivější předpoklad byl 180 let. Ale on tvrdil, že to je minimálně dvakrát tolik, 360 let. Tak, presne. 360 let má ten biostroj šanci úplně v pohodě fungovat. A existuje něco, co se nazývá zákon entropie. Entropie je čas života. Čas života, to znamená, jakým způsobem teda kolik tady toho času mám a v jaké kvalitě. Jasně, nemáme mít všechno pod kontrolou, ale my
my těmi svými nevědomými kroky, a ano, jsou nevědomé a potřebujeme do toho vědomí dostat, tak my si zkracujeme čas života. Zkracujeme si čas kvality života. My sami, těmi volbami. My sami. Protože když ten biostroj například nebude v souladu s cirkadiánními rytmy, vyletí vám nahoru entropie, což znamená, že ten systém se rychleji hroutí sám do sebe. Tak. Proto třeba dneska se cirkadiální rytmy tak intenzivně spojují s rakovinou, včetně rakoviny kůže. Čím dál více hovoří o tom, že ne slunce, ale cirkadiální rytmy jsou na pozadí rakoviny kůže. A má to naprostou logiku. A na nás, z mého pohledu, na nás je vrátit se do toho pojetí té pokory, že aha, tady je něco, co mě přesahuje. Jak to funguje? Co proto můžu udělat? A jestli to znamená, že proto mám zahodit brýle, které mám rád, tak jak velká je to oběť? Jak velká oběť to je tomu té hodnotě toho života, kterou jsme sem dostali. A jsme zase o krůček, z mého pohledu, blíž pokoře ve hmotě i v duchu. Presne tak. Rozmýšľam, že či ešte povieme ohľadom tých opalovacích krémov. Ne, radši ne. Ne. To už je moc, Maroš. Tak, to už je moc. Já myslím, že už jsme dneska řekli hodně, co se týká tak. A naložili jsme jim. Já z mého pohledu mě by ještě zajímalo z tvýho pohledu, jakým způsobem jít blíž naproti té pokoře. Mm-hmm. O čem to je? Teď začíná pršet. No, tak. Teraz musíme dať chvíľku priestoru, lebo začína sa diať niečo. To je ano. Dobré. To je dobré. Já jsem se zbytečně rozvášnil, začalo chcát z toho. Pane Bože, to jsem přehnal. Dej to. Já už budu v klidu. Myslím, že je to v pohode? Zvládnete to? To je len taký letný, to pomôže, to neuškodí. Čo si to hovoril? Hovořil jsem o tom, že to velký téma za mě je vlastně, jakým způsobem jít z té pýchy do pokory. Jestli ještě třeba je tam něco, nějaký recept šamanský nebo nějaký tvůj osobní, jakým způsobem to uchopit teda. Fakt do života uchopit. Ja o tej pokore hovorím veľa, o pokora pýcha, lebo to je moja téma. Ja musím povedať, že je to preto akoby moja téma, lebo za tou témou je celý život. Je tam úplne všetko. Ja aj teraz vlastne v tomto živote som zažil aj veci, kedy som bol veľmi na vrchole a zažil som aj veci, kedy som bol veľmi dole. A nemyslím to akoby, že niečo veľmi zlé sa dialo, ale človek cíti, že sú tie sinusoidy toho života, že napriek tomu, že dajme tomu, by sme si mohli povedať, že rozumieme trochu už tomu duchu a rozumieme už trochu tej hmote, napriek tomu sa ten život vyvíja rôznym spôsobom. A to je to pekné na tom. A toto je tá základná kľúčová vec pokory a pýchy. Že ja hovorím vám, že ak žiješ pýchu, tak ešte si nedostal poriadnu nakladačku stále. Takže šamanský recept je presne toto. Tam nejde ani tak veľmi o to, lebo ak zbadaš človeka, ale pozor, pýcha má veľmi veľa podôb. Už len to, ako sme sa teraz bavili o tom softveri, každá tá generácia má iný druh pýchy. Vždy sa to vyvíja trošku inak. Jak sme si rozprávali, malé deti, alebo teda dospievajúce deti majú pýchu v tom, že nerešpektujú hmotu. Potom zasa staršie softvery, tie zase nerešpektujú ducha. Čiže každý si musí akoby uvedomiť, kde tá jeho pokora, tá jeho pýcha je. Ale šamanský taký najlepší nástroj je, keď vidíš nepokorného človeka, tak mu zaželáš šťastnú jazdu. Lebo vieš, že bude. Že bude presne tak. A pokora je vlastne o všetkom. To je to o tom tele, o ktorom sme sa bavili. Za všetkým je to. Pokora je napríklad úžasná vec presne v tom, čo si hovoril. Ak si nasadím slnečné brýle, tak ešte stále ukazujem tomu životu. A teraz budem používať tie slnečné brýle, ale nebojte sa toho, lebo je to len dobrý príklad. Kľudne ich naozaj používajte. Ten život... Krása toho života je, že to vedomie je vyspelé v každom z vás. Napriek tomu, že si myslíte, že niekto od vás je vyspelejší, vôbec nie. To vedomie je veľmi vyspelé v každom z vás. A vy si teda môžete dovoliť nosiť brýle kľudne. Noste ich, lebo ste vedomie.
lebo ste svoje vlastné vedomie a vy môžete si dať dole brýle až vtedy, keď budete cítiť, že si ich chcete dať dole. Napriek tomu, že Honzo povedal veci, napriek tomu, že ja som povedal veci, Honzo takisto aj povedal, keď vidíte z tejto brány, keď prídete domov, tam začína tá práca. Ale tá práca nie je v tom, že vám niekto povedal, čo máte robiť. Tá práca je v tom, že si uvedomíte, že ste vedomie a ja sa sám seba opýtam, že tak čo, som pripravený si dať dole tie brýle? A príde mi znútra informácia, že nie, ja mám rád brýle, ja mám rád slnečné okuliare, ja mám rád ten dizajn, ja ich rád nosím, ja ich proste budem nosiť a prajem si, aby čo najrýchlejšie mi môj duch ukázal, že kde je pravda a ako to mám. A ja vám garantujem, že jedného dňa príde ten duch, alebo to vnútorný hlas, to je taký skôr pocit, a povie vám, že počuj, dajte brýle dole. Alebo vieš čo, užijeme si tie brýle ešte ďalších 5 rokov. Vykašli sa na všetkých. Toto je vlastne vyspelosť majstra hmoty, ktorý sa už prepája aj s majstrom ducha. A za týmto všetkým je pokora. Toto je za mňa pokora. Pokora nie je to, keď Honzo povedal, Maroš povedal, lekár povedal, mama povedala, ten povedal, manžel povedal. Pokora je, keď dôverujem vlastnému duchu, rešpektujem pravidlá hmoty, rešpektujem pravidlá ducha a vypočujem si, čo mi ten duch hovorí. Ak to urobíš skôr, že si dáš tie brýle dole skôr, tak sa ti bude zdať, že si urobil dobré rozhodnutie. Prídeš povedať Honzovi, že ty už si skvelý, lebo si dal dole brýle. Honzo, keď bude mať čas, tak sa na teba pozrá, neuverí ti to, lebo to bude vidieť. Pochváli ťa, ale zaželá ti šťastnú cestu a ty za nejakú dobu vlastne zistíš, že si oklamal sám seba, lebo ty si ešte nebol pripravený tie brýle dať dole. Za mňa je pokora presne táto téma. Jedine vtedy sa ti môže začať dariť život, jedine vtedy ho môžeš uchopiť, keď začneš robiť rozhodnutia kvôli sebe a za seba a keď ich hlavne budeš cítiť. Ak nevnímaš niečo, že tá informácia, ktorú som teraz povedal, nie je pre teba, tak buď na to hrdý, lebo si zaznamenal v sebe informáciu, že táto informácia ešte pre mňa nie je. Alebo naopak, ďakujem ti, Maroš, táto informácia pre mňa už je. Iba od tohto sa odvíja život. Toto je celý šamanský trik, celý trik celého duchovna, celý trik celého života. Až vtedy sa ti začnú dariť veci na duchovnej úrovni aj na hmotnej, až keď im naplno uveríš, že ich robíš ty a riadiš ich ty. To je tá práca doma, ktorú hovoril Honzo, že toto si tu teraz povieme, hovoríme si to preto, lebo sa tu máme radi, nie preto, že my sme sem prišli a my niečo vieme a chceme vám to povedať. Keby ste nám vy začali hovoriť vaše skúsenosti, informácie, ktoré máte, tak my sa veľa poučíme od vás. Takže berte to, že sme sa tu dneska stretli, máme tu dobrý žúr, dobrú party, máme sa radi a rozprávame sa. Ale tá práca začína doma. Doma prídem a uvedomím si, že čo z toho sa vo mne udržalo a čo z toho som pripravený začať robiť. Ak nič, tak nič. Spoľahni sa na seba. Spoľahni sa na seba a v tej chvíli jedného dňa prídeš a používam stále tie brýle, ten príklad, lebo je to dobrý príklad, jedného dňa si ich dáš takto dole. A opýta sa ťa tvoja partnerka, manželka, prečo si dal dole tie brýle? Lebo už ich nepotrebujem. A toto je prejav pokory. Ja som zrazu si uvedomil, že som slobodný, lebo som sa rozhodol dať dole brýle. Nie preto, že je to hrozba, nie preto, že šišinkami melatonína, serotonína budem mať problém a to preto, lebo som sa to rozhodol. V tejto chvíli nastáva autenticita života, sebavedomie ide hore a budete takto vykračovať. A kdokoľvek vám čokoľvek povie, tak mu zaželáte šťastnú jazdu, lebo vy ste zachránení. Takto vyzerá duchovno, takto vyzerá šamanská práca. Já jsem moc rád, že jsi to takhle krásně uchopil, protože jsem se na té své cestě mnohokrát samozřejmě setkal s velkým spektrum lidí, kteří přicházejí si říct o pomoc, ale vlastně spíše si přicházejí pro návod, který není ještě v souladu. Tak. Jo, chtějí taky trošku jako předběhnout ještě ten čas nebo to vědomí. Jo, lebo ten software chce. Chce, prostě nutká je to. Ano. Jo, a mají pocit, že teda tohle jim pomůže, když ten návod dostanou a když teda Honzo, řekni mi to 10 na každý den, já ho budu dělat. Honzi, já ho budu dělat. Jo, teď dělají to 10, Honzo, ty vole.
Nefunguje to. Tohle nefunguje, je to horší, je tohle. Takže já jsem moc rád za to, jak jsi to krásně dal do slov, protože za mě to bylo absolutně klíčový, protože ty slova nějak si je ošahat, co je teda vlastně za nimi. Jo, když řeknu, no tak nosíš brýle, seš píše ega, Tak, nazdar. Tak, nazdar. A každej, ty vole, jo, tak. Jo, a půjde do odporu a co to. Tak. Takže ty jsi to krásně vysvětlil, co je zatím. Co je zatím, co já taky vnímám, že je tou pokorou, že prostě ano, v danou chvíli mi to dává smysl. A mně tam jde to slovo důvěra. Důvěra v proces. Tak. Důvěra v proces. Jo, že teď ne. Tak. A to je taky ten paradox za mě, když ten můj profesor biofyziky mi říkal, Honzo, pokud na své cestě chceš rozvíjet, vyvíjet, zkoumej paradoxy. Zkoumej paradoxy. Jo? Jak je možný, že tohle, jak je možný, že, jak často mluvím o tom příběhu z těch modrých zón, o tom Řekovi Stamatisovi, jo? Paradox je, borec byl právník v New Yorku, emigrant z Řecka, generalizovaný karcinom plic, řekli mu, končíš, nemáme pro tebe co udělat. Borec řekl, OK, jedu chcípnout domů, vrátil se zpátky do Řecka a zrovna to byla modrá zóna. Jo, zrovna se vrátil do modré zóny, začal se tam rýpat v zemi, prostě začal co? Ten život ho navedl do pokory, z té pýchy, kterou žil prostě tam právník v New Yorku, jo, a bum, generalizovaný karcinom. Lup, jo, ta nemoc, informace, lup, ho to teleportovalo zpátky na ten jeho řecký ostrov, tu jeho domovinu a tam okamžitě to prostředí s ním začalo pracovat. Zarilo mu ty ruce do země v tom olivovém háji, chodil spát se slepicema, stával se slepicema, chodil tam po té vesnici, dal si i dvojčičku vína. Jo, dal si dvojčičku, pokecal a prezentuje to v tom dokumentu. No, tak jsem tak nějak takhle fungoval, no, tak za 2 měsíce jsem cítil, že mám nějak ještě furt sílu. Jo, oni mu dávali 0,5 roku života. Za 3 měsíce taky ještě jsem měl sílu, no. A žil dalších 25 let. Od 62 do nějakých 90, já nevím. Protože tam přirozeně se stalo to, že šel do té pokory té hmoty a pokory toho ducha. Přirozeně ho to tam nějak navedlo, ten život. Zavolal si ho duch. Zavolal si ho duch a klaplo to prostě takhle a bum, generalizovaný karcinom v prdeli. A teďka si řeknete, ty vole, tak jako, proč to nezkoumají týmy? Proč nepřijede Pfizer a neřekne, co se to tady děje na tom ostrově? Zavíráme. Jo, to by asi pravděpodobně se stalo. Tohle teda ne. Tohle ne. Tohle bez nás nebudete dělat. Takže takto za mě, to jsou ty paradoxy. Co se to stalo? A jak to, že se to nestane někomu jen tak jednoduše dalšímu? Jo? A stalo se to ještě někomu? Tak to je to, co je za těmi slovy. Co je teda to, co se ve skutečnosti stalo? Co si mám představit pod tím, zavolal si ho duch? Majster hmoty si uvedomil, že prestal byť majstrom hmoty, pretože zostal prázdny. Teraz to poviem veľmi tak laicky, rýchlo, aby sme chápali, čo sa tam môže stať. Majster hmoty si uvedomil, že žije život, ktorý ho už nenaplňa. To je veľmi jednoduché. To všetci dokážeme cítiť. Tá životná energia zrazu klesne a človek je na začiatku taký nejaký, že chodí, nevie čo by, nič ho veľmi nebaví. Čiže majstrovstvo hmoty sa začalo vytrácať, lebo duch začal informovať, že toto už sme zmenili rytmus. A ak si to všimol, dobre je, ak si to nevšimol, príde choroba, lebo určite ti to niečo povie. Hmota ti to určite povie. Majster hmoty nepocítil, že si ho zavolal duch, muselo prísť ochorenie a z ničoho nič, keďže zrazu ťa život pritlačí, pravidlá hmoty ťa pritlačia, zrazu začneš počúvať. A ten biostroj, to telo, ho nasmerovalo domov, duch ho nasmeroval domov, kde to telo sa narodilo, čiže tam boli tie
tie medicíny pre to telo. Biostroj spustil samoliečebný mechanizmus, lebo duch začal byť silnejší ako hmota, zobral to už do svojich rúk. Toto sa inak bežne normálne stane, toto je plán duše, sa to volá. Toto je normálna vec, kedy sú veci dávno dohodnuté už pred tým vstupom do života. Všetko je dohodnuté v 65 rokoch, keď nebudeš rozumieť, čo ti budem hovoriť, príde takáto vec. Ak by si ma náhodou nepočul, nemusíš sa obávať, lebo určite ti to dám najavo. Takže počkal si až na chorobu, prišla choroba, zrazu začal počúvať ducha, vrátil sa do svojej zeme, tam, odkiaľ jeho biostroj pôvodne vzišiel, napojil sa na zem, spustili sa samoliečebné procesy, choroba je preč. Prečo? To neskúmajú týmy. Presne si to povedal. Takto jednoduchú vec a pritom to, čo hovoríme, všetci veľmi dobre viete. To nie je nová informácia. Všetci s ňou máte skúsenosti. Všetci s týmto, čo hovoríme, tu máte skúsenosti. Máme skúsenosti. Prečo to nerešpektujeme? Ozval sa duch hmoty. Mě by ještě zajímalo, kdysi se to neměřilo, ten vývoj člověka se možná neměřil na dny, měsíce, roky nebo desetiletí, ale na generace. Tak jak to vlastně funguje z pohledu toho šamanského, že my tady nejsme sami za sebe, jako Honza prostě přijde, odejde, to, co tady má, si odžije, nazdar, hotovo. To souvisí s celými mými generacemi mých rodů tak. Dozadu a tak. Dopředu. Mm-hmm. Jak je to tady s tímto? Ty vogo, tak ale ten duch, ten teda se ozývá. Zrazu tie slova sú málo a toto je viac. Jak je to možné? Čo sa to tu ide diať? Zaujímavé je, že duša si vyberá rod. To, že si vstúpil do vojačkového rodu, nie je vôbec náhoda. To, že si vybral biostroj, ktorý máš, nie je vôbec náhoda. To, že si vybral svoj životný rytmus a štýl, nie je vôbec náhoda. Horšie je, keď si myslíme, keď fungujú tie pravidlá, jak sa dnes kolektívne rozprávajú, že treba si to tu užiť, ten život, treba ten biostroj zhumplovať, jak sa dá a že treba si tu užiť aj trošku srandy. Ja hovorím, že áno, ale až keď máš odrobené. Lebo ak nemáš odrobené, tak sa stane to, že budeš dookola opakovať tie isté zážitky. To je to, čo keby si ma o polnoci zobudil a opýtal si sa ma, že čo si myslím, že je akoby taká najväčšia zrada, ako keby na nás ľudí, tak ti poviem toto. My si myslíme, že sa môžeme prísť, že tu je tá sranda, že tu je ten žur, že sme si zobrali ten biostroj a že si s ním môžeme robiť, čo chceme, lebo sme veľké vedomie a že nemusíme tu vlastne nič robiť, iba si tu užívať. Opak je pravdou. Mimo tohto tela sme vlastne na party. Keď zomierame, keď zomreme, tam je to, kde je všetko v poriadku. Tam si duchom, tam si svojou najsilnejšou verziou. Táto téma je trošku taká ťažká, ale veľa o nej hovorím v APU. My sa musíme už začať rozprávať aj o tom, že čo sa deje, keď človek zomiera, čo sa deje, keď človek prichádza, do akého priestoru vlastne človek prechádza. Mohli by sme si povedať, že to nikto nevie. Nie som si tým úplne istý. Už máme veľa skúseností a informácií aj z týchto fáz, kedy to telo, alebo keď ten duch odíde z toho tela. Hovorím o tom teraz hlavne preto, lebo v tej chvíli, ako človek napojí sa na toho ducha a cíti to vedomie, tak zistí, že sem nechodíme kvôli tomu, aby sme si to tu, akože aby tu bola taká na silu sranda a aby sme si to tu užili a veď telo sa musí zhumplovať. Naopak, chodíme sem veľmi tvrdo pracovať. Veľmi tvrdo pracovať, lebo toto je sféra, ten biostroj nám zaručí, že sa môžeme naučiť veľmi veľa. Za jeden život máme možnosť sa naučiť toľko, ako je za 300 svetelných rokov mimo telo. Toto je obrovská sféra učenia a môžeme sa ako vedomie, lebo čo mi môže kto povedať ako vedomiu, že jak to tu mám fungovať. Ja si tu môžem robiť, čo chcem. A taký je výsledok. Častokrát sme sa do toho zamotali, že si tu robíme, čo chceme. Ale ak si tu budem robiť, čo chcem a neurobím tú prácu, to prácou nazývam spojenie toho hmoty s tým duchom, tak budem dookola opakovať to isté. A šaman
s ktorým veľa pracujem a ktorý ma veľa učil, hovorí, že najväčšou zradou toho života je, že dookola opakujeme to isté. Ja to vidím denne. Pozriem sa na mnohých ľudí, rôznych odborníkov, rôznych šikovných ľudí, nazvem ich, že lekárov. Pozriem sa na ten software a vidím, že tento lekár robí toto isté zamestnanie už veľmi dlho. Jednak príjma tie výhody, ktoré tam sú. Honzo o tom trošku hovoril, že zrazu vám dávajú ľudia pozornosť. Lebo ten medicínsky titul nie je len o tom, že ty máš medicínsky titul a hneď si vystrelený lekár, že jaký si ty nadčlovek. Ale to tí ľudia ti dajú, lebo neustále za tebou prichádzajú, že pán doktor, pán Boh, zachránte nás, urobte niečo, 10, povedzte, čo máme robiť. Takže prirodzene je tam obrovský tlak na to, že ten človek ide do tej pýchy, tí ľudia ho tam tlačia. Ale to je vlastne tá nevýhoda. Ale výsledkom celého toho života je, že prestať využívať tie výhody toho, že som lekár, lebo ak ich budem dookola využívať, tak budem dookola žiť to isté. Toto je tá šamanská práca. Ten šaman dokáže sa pozrieť na toho človeka a povie mu, že toto opakuješ už veľmi dlho. Ak to chceš ďalej opakovať kľudne, ale preto strádaš, preto si nešťastný, preto tam nie je život vnútri, lebo dookola opakuješ to isté. Takže cesta životom je chodiť do nekomfortnej zóny. Toto je jediný život, kedy sa snažím stále vystupovať a prechádzať paradoxami, učiť sa nové veci, lebo len vtedy môžeme postupovať. Takže toto je za mňa aj kľúč k životu a toto je to, čo je treba akoby opustiť a prekonať, lebo neustále sa opakujú rovnaké veci, čo je veľmi škoda. Preto je tu veľká práca. Ale tá práca nie je taká, ako máš pocit, že musíš akoby tvrdo na niečom pracovať. Len si zaželaj, že chceš napredovať, aby si ten život mal pekný, aby si ho mal čistý, a to je vlastne výsledkom, že sa posúvaš dopredu. Ako náhle sa to nedeje a stagnuješ, tak je jasné, že niečo dookola opakuješ, zase kosí sa v komfortnej zóne a prestávaš žiť ten život. Ten duch tam stagnuje, slabne, tá hmota ti za chvíľku začne unikať, napriek tomu, že si majster hmoty, začne ti to unikať. Takže hlavná informácia je, že je veľmi potrebné si uvedomiť, že sme tu naozaj nakrátko, lebo z pohľadu duše je to víkend, je to sobota, nedeľa, celý život a tu sme prišli makať, potom budeš oddychovať. Takže skús sa nastaviť hlavou, že túto treba zabrať. Si tu na to, dostal si ten dar toho tela, teraz treba zabrať. Takže v tom případě to není sobota, neděle, vážení přátelé, pro duši. Je to pondělí, určitě, protože pondělí to je největší sviňa, co se týká práce. Takže je to pondělí a možná s odřenýma ušima potom někdy sobota. Jo? Tak. Samozřejmě je velká výzva, ono to padlo i v té diskuzi předtím, že tu naši sílu testuje, tu naši odolnost testuje ta touha vystupovat z té komfortní zóny, udělat ten krok. Jenomže já taky sleduju, že lidé někdy možná jdou až příliš. Opačný extrém. Opačný extrém, přes ty svoje hranice příliš. Nerespektují svoje síly, nerespektují svůj aktuální stav. To je ta pýcha. Takže zase to souvisí s tím, jak akorát. Áno, áno. To je zase o tom, abych byl u sebe. Tak. Je to tak? Jak to vnímáš? Ale to je presne to, čo sme sa bavili s tými okuliarmi, že proste jedinou mojou úlohou je si uvedomiť, že som vedomie, že som tu sám za seba. Sice mám tu parťakov, mám tu rodinu, mám tu priateľov, ale ak chcem byť k sebe úprimný, som tu aj sám za seba. To je to, o čom som hovoril. Tu treba zamakať, tu je priestor zamakať. A presne je to, čo si pred chvíľočkou hovoril, že ak to zase preženiem, je zle, lebo toto je tu v extrémoch. Výsledkom tohto života, tú prácu si urobiť, je odhaliť, kde je tá stredná zlatá cesta. Istou strednou zlatou cestou. To je to, čo s tými brýlami. Teraz prišiel čas, že mi prišlo uvedomenie, že ja už nebudem nosiť brýle. Toto je to, čo chce tá duša od teba. A možná si je vezmu v autě, presne, úplně v klidu, tak, když prostě bych neviděl na cestu a mohl třeba ohrozit svůj život nebo někoho druhého. Presne tak. Ak toto začneš trénovať, toto, že čo pre seba chceš a čo si môžeš teraz dovoliť, tak sa ti nemôže stať, že niečo preženieš do extrému. Do extrému to môžeš prehnať iba vtedy, že ideš teda veľmi do nekomfortnej zóny, iba vtedy, keď si stratil úctu k hmote. Čiže niekde ti to ušlo. Možno ti ušiel úcta k duchu,
možno ti ušla úcta k hmote, ale niekde si určite stratil, pretože buď ideš príliš do nekomfortu, alebo si príliš v komforte. Obidve fázy sú vlastne to, že si niečo niekde nepochopil, čiže v tej chvíli urobím čo? Nezačnem panikáriť, nebudem teraz robiť paniku, zastavím sa, všetko pustím a nechám to tak. Nechám to tak, nebudem nič robiť. Aké čudné, že? Že práca je v tom nechať veci tak. To je paradox. To je paradox, presne tak. Na to sme absolútne není zvyknutí. Čiže ja si uvedomujem, keď hovorím, že tu je tá práca, tu treba zabrať, aké je to také kľúčové slovo, že ľudia, automaticky software ti povie, tak ja musím začať viac mákať, ja musím začať viac čítať, ja musím viac začať sledovať, ja sa musím viac rozpoznávať, vôbec nie. Začať mákať je, že aj to na chvíľku nechám tak. Pustím ten život a vôbec sa nebudem ďalej zaujímať a nechám to proste celé trošku bežať. Za chvíľku zistím, že som si ubližoval, lebo som sám seba tlačil do veľmi nekomfortnej zóny, alebo zasa som niekde, ja hovorím, že zadrychmal. To je, že sa stala zo mňa mátoháreň. To sú také tie moje výrazy. Ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, čo to je. Že buď som mátoháreň, to znamená, že som vo svojej akoby komfortnej zóne, nechcem pracovať. Nechcem pracovať, ale potom musím zobrať do úvahy alebo zodpovednosť, že nikam sa ani neposuniem a budem rovnaké veci dookola opakovať. Alebo tak mi zrazu vystrelil dekel z toho, že som si uvedomil, že tak tu treba začať robiť veci, makať, že som to prehnal a v obidvoch prípadoch som padol do obrovské pýchy. Mě by ještě zajímalo, ono už to vlastně bylo nějakým způsobem řečeno. Teď tady máme teda tu generaci těch dětí s tím vyspělým softwarem. Jakým způsobem my, kteří samozřejmě taky nám někdy možná utekla ta úcta i k té hmotě, každý deň, tak jakým způsobem my můžeme teda pomoct? My třeba, kteří jsme ti třicátníci, čtyřicátníci, padesátníci, jak cítíš, jak jít teda naproti tomu, aby se nám podařilo jít do té rovnováhy, aby jsme vlastně z toho mohli naplno čerpat všichni z tohoto pohľadu. Ja poviem za seba a potom ty povieš za seba. Za mňa je to, ten prvý krok je to, že ak chceme pomôcť tej mladšej generácii, tak je to v prvom rade presne to, že sám seba najskôr musím dať do poriadku. To je to, o čom sme sa rozprávali. Sám seba musím sa upokojiť a keďže som generácia, dajme tomu, to poviem na nás, naša generácia, sme si povedali, že my máme problém v tej zodpovednosti, tak musím trošku si uvedomiť, že keď tomu dieťaťu budem dávať dookola príkazy, zákazy, tak som prehral, tak som to ja nepochopil a pôjdem do tej svojej pýchy a do toho svojho problému. Čiže ak sme si povedali, že našim problémom je zodpovednosť, tak v prvom rade si ju treba uvedomiť, že či to naozaj tak je a v druhom rade začať pristupovať k tomu dieťaťu tak, že chcem byť jeho parťák. Šamanská kultúra hovorí, že dieťa, ty si rodičom iba do 7 rokov toho dieťaťa. Ako náhle to dieťa prekročí 7. rok života, stáva sa svojou dospelou bytosťou a začne si ochytávať tú hmotu. Začína sa zoznamovať s majstrom hmoty. Tvoja úloha rodiča končí. Aký prúser. A čo sa deje, keď ty 40-tník, 50-tník začneš navigovať 25-ročné dieťa, že tu budeš robiť toto. Aký vzťah z toho môže byť? To dieťa ťa nikdy rešpektovať nebude, lebo vidí na tebe chyby toho Boha, ktorý robí neustále chyby, prestane ťa rešpektovať a na druhej strane ty cítiš, že niekde robíš chybu. Takže v prvom rade, keď vieš, že máš problém z odpovednosti, musíš na to denne mysleť, že nebudem veci preháňať. Idem sa zoznámiť s týmto mojim dieťaťom, idem sa s ním zoznámiť, idem sa spoznať s vlastným dieťaťom, idem sa naučiť, ako byť kamarátom pre to dieťa a ja ti garantujem, že to dieťa, keďže je napojené na ducha, on veľmi rýchlo rozpozná, že to myslíš úprimne. Alebo naopak, že to iba hráš. Ak rozpozná, že to myslíš úprimne, začne s tebou komunikovať. Ty mu povieš, teraz si choď povysávať izbu, a ono povie, že hej, jasne, povysávam. 3 kroky pred tebou, on vie, čo už ideš povedať, zasa mu šíbe, zasa to tu preháňa. Ale čo keby si mu povedal, že počuj, nemáš chuť na zmrzlinu, že ideme zmrzlinu, alebo láhneme si do postele, pustíme si nejaký seriál a dieťa povie, že však, ale ja musím ísť do školy. A ty povieš, že tak dneska nepôjdeš. Teď cítím, že spoustu rodičů zmrzlo. Jo, stresová reakce, zamrznutí. Ty vole, jak ne do školy? Presne tak. To je tá zodpovednosť, ktorej nám zašíbalo. Tak proste nepôjde dneska do školy za cenu
že si ideš vytvoriť parťaka z neho a on z teba. Toto je taká hodnota, že ten deň neísť do školy za to určite stojí. Toto nie je samozrejme návod, aby... Chápeme sa? Ide tu o to... Ale je. Ide tu o to, aby si rozvil partnerstvo, aby si rozvil toho parťaka, aby si sám pochopil, čo je parťak. Vieš, ak sa tebe uľaví ako rodičovi, že nemusíš držať tú zodpovednosť, však ani ty nevieš všetko na svete. A ani ty, lebo to dieťa, alebo celé, ty sa staneš rodičom a myslíš, že teraz chodíš po svete a teraz ty musíš rozdávať pravdy a múdrosti. Však nevieš nič. Nevieš nič. Ledva počuješ a vnímaš svoje vlastné pocity, nie ešte tu niečo rozdávať tomu dieťaťu rady. Ale si samozrejme majster hmoty, čiže vieš, čo môže byť, môžeš ho poučiť. Což jsou ty hranice, protože často tak. se hovoří, no tak to se vám to říká, ty vole, tak jako si budou dělat všechno, co chtějí parchanti, ty vole, nemají žádný hranice, tak. že jo, vám budou skákat po hlavě, že jo, tam budou malovat na zdi, to jo, jak presne to asi tak. U něho vypadá, u toho Maroše, ty vole, jo? Presne tak. Takto, keď to budeš robiť, tak vieš, ako to dopadne, lebo toto je najčastejší príklad. Poďme vyskúšať to druhé. Ja ti garantujem teraz z tohto miesta, že sa budú diať zázraky, pretože ja sledujem softvery. Verte mi, ja milujem tie softvery, na ktoré sa aj teraz pozerám. Ja som tu preto, lebo toto ma strašne baví. On je totiž programátor. Jo? Programátor, architekt z Matrixu, jo? Kdybyste ho nevideli. Presne tak. A dá sa veľmi ľahko vyčíhať, keď si pozrieš software, dá sa veľmi ľahko vyčíhať, čo sa tam deje. Čiže dá sa prečítať, čo to dieťa chce. Ja robím s malými deťmi veľa, ja sa na ne pozriem a oni sú tak strašne ďaleko, že ja keby som začal niečo mleť o duchovne, tak to dieťa, že co tam máš dál? Čo tam máš ďalej? Takže ja to rozpoznám, ja to vidím, že ho nezaujíma žiadne to. Takže ja musím prísť k nemu, prestať mu rozprávať veci a musím ho zaujať v hmote. Aha. Lebo jeho zaujíma hmota, ale iba do tej miery, lebo zatiaľ ňou pohrdá. Lebo on je taký, že ja sa cítim duchovne silný, tou hmotou pohrdám. Čiže ja ho musím zoznámiť ako dospelý majster hmoty, že tá hmota nie je problém, že tá hmota je vlastne super vec, že preto si sem vlastne prišiel. A on to zrazu zistí a povie si, že tak, a toto je môj parťak. Tento ma naučí hmote, ja jeho naučím duchovnú. Poďme sa kamarátiť. Toto je cesta k deťom, jediná cesta k deťom. Nechcem to tak ohraničiť, ale v tejto chvíli, teraz, lebo tie softvery sú špecifické, verte mi, to sú není softvery, ako my, keď sme boli malí. My sme fungovali úplne inak. Tieto softvery malých detí, ak vidíte, že robia zle, že berú drogy, že sú neovládateľní, tak to je len preto, lebo nevidia silu autority, nevidia silu rozhodnutia, nevidia silu majstra. A ten majster tej hmoty, on jednoducho len prečíta tú situáciu a zaskočí tohto malého šamana. Proste ho zaskočí a povie mu, že kašlíme na hmotu, poďme dnes robiť, čo ty navrhuješ. Čo dnes navrhuješ? A to dieťa ti nepovie, čo navrhuje, pokým nebude cítiť, že je v bezpečí. Ako náhle ti ono už povie, čo chce, tak máš vyhraté. Opýtaš sa ho, čo potrebuješ dneska, čo by sa ti páčilo. A ono, keď má v teba dôveru, ono ti povie, že dneska by som najradšej išiel, naplňme si sáčky vodou, budeme to vyhadzovať z okna. Ty povieš, že dobre. Pôjdeš do toho rizika. Samozrejme, ty si majster hmoty, čiže dávaš pozor, aby si niekoho neprizabil, ale dáš mu priestor na to, aby ti on mohol dôverovať. Podarí sa ti to jedenkrát a máš vyhraté. Čiže nie je to lepšia cesta, ako tam byť ten šéf hmoty, ktorý prikazuje, zakazuje. A keďže už vieme, že nám to ušlo, tak sme mimo toho, lebo každý jeden zákaz nedôverujeme mu my sami. A to dieťa 3 kroky pred nami, ten šaman, on to všetko rozpozná. Takže on ti začne dôverovať až vtedy, keď mu ukáže, že si parťak, že sa môžeme parťačiť a v tej chvíli nauč ma hmotu, ja ťa naučím duchovnú. Začína perfektný umelecký vzťah, nazývam to umelecké dielo, lebo toto je to, keď to človek raz, to pocítiš, že si tam, že si sa prepojil, že ste to obidvaja pochopili a vtedy získavaš parťaka navždy, ale musíš opustiť to, že ti prestane šibať z toho, že si rodič. Zabudni na to povolanie. To neexistuje. Do 7 rokov sa môžeš cítiť ako rodič, potom už môžeš byť jediný parťák alebo nepriateľ. To, čo rozpoznávam veľmi často, rodičia sú nepriatelia pre deti a deti sú nepriatelia pre rodičov. A to sa stane takto, že tam nie je parťačina. Toto je celý návod za mňa. Poďme žiť umělecké dílo. Maroš Vago.
a to, co vypadá jako Jan Vojáček. Děkujeme. Děkujeme. Pojďme žít umělecké dílo. Díky, Maroš. Ďakujem, Honzo. Díky. Pánové, děkuju. Děkujeme. Jak se vám tady líbilo letos u nás? Ale bylo to za mě, prostě jak to začalo bouřit, jak to začalo fučet. Jo, tady jsme viděli práh strachu, jo, kdo si prcl a začal odcházet už, jo. Kdo nedůvěřoval prostoru, že nás to tady nesfoukne celé všechny, jo, ale mnozí vydrželi. No, protože viděli tady ty indiánky v těch čelenkách, oni si tamhle rozdělali oheň, kruh, chvilku okolo toho běhali a bouřka byla pryč. Takhle to funguje, jsme na festivalu uvědomění. Majsterky hmoty. Pánové, já vám moc krát děkuju za vaši překrásnou, úžasnou přednášku. Krásně mě to hladilo po srdečku, protože já si myslím, že forma, kterou jste to dělali, to je přesně ta, která v těch běžných médiích, v tom běžném narrativu jako chybí. Vy dokážete nádherně kombinovat tu současnou vědu s tím starým věděním, s tou moudrostí těch šamanů a měli byste si změnit ty tituly. Ty bys neměl být mudr, protože to stejně většina lidí neví, co to znamená, ale měl by si být šmn, jako, jo? Nebo mšmn, moderní šaman. A nebo šarlatán. Ale každopádně jsem vojáček, takže se omlouvám, že jsem trošku do toho šel bojovně, jo? Mšmn Honza Vojáček a mšmn Maroš Vago. Díky. Děkuju. Díky. Užijte si to ještě a děkujeme moc za pozvání a těším se zase někdy. Díky moc. Děkuju, Honzo. Díky.